Nevýhodou tohto zjednoteného priestoru je, že nikdy nie je poriadne upratané. V panelákovom byte som mala v poriadku obývačku a vedela som, že na ďalší deň upracem spálňu a potom detskú izbu. No tu prach sa víri v celom priestore, nestačí, keď poumývam podlahu. Ale táto nevýhoda mi nepokazí rannú náladu, ani moje presvedčenie, že toto je najlepší a najkrajší zo všetkých domov. Keď môžem byť väčšinu dňa vonku, nebudem sa predsa moriť s upratovaním. Pootváram krížom krážom okná, trochu to vyťahne prach a možno nasadá ešte viac zvonku. Viem, že sa toho budem musieť zajtra, pozajtra zhostiť, ale teraz na to nebudem myslieť. Netušila som, že ma to tu tak pohltí. Povala, obraz, listy. Každý deň sa mi do myšlienok vplieta osud Edity. Niekedy sa mi zazdá, ako by som tu nebývala sama. Odkedy viem o kufri na povale a o jeho obsahu, zdá sa mi, ako by tu Edita bola akýmsi zvláštnym spôsobom so mnou. Myslela som si, že tento dom vyplním svojim mlčaním a že sem za mnou príde aj mlčanie mojich mŕtvych, no prítomnosť Edity je zrazu silnejšia. Viem, že je to všetko ilúzia, že je to len moja hlava, je naplnená cudzým neznámym osudom. Sedím pri káve a mám pred sebou lístok, ktorý som objavila už včera večer. Vypadol zo škatule s listami, ktoré sú zoradené ako tak chronologicky. Schválne som si ho nechala na stole. Priložila som naň ťažidlo a v podobe malého slona zo sivého kameňa. Milá Ema, zobrali aj Vitu z Tiborny. Dozvedeli sme sa to od ich susedí. Ty by si myslel, že ich zachráni to, že sa za neho prihovoril jeho bývalý šéf. Neviem, či naozaj veril tomu, že to pomôže. A neviem, či sa ten šéf prihovoril, kto vie. Moja Editka najdrahšia bola s nami v kontakte cez známych. Nevieme, kde teraz obaja sú. Nikto to s určitosťou nevie, no vraj ich odviedli do malého tábora v Maďarsku. Veľmi dúfam, že majú ešte nejakú nádej. Správy od nich ani o nich nemáme žiadne. Nevládzem písať. Niekedy, neviem, kedy sa ti ozvem. Neviem, či sa ešte uvidíme. Dúfam v to, ale modliť sa nevládzem. Ani neviem ako. S Bohom, tvoja Lu. Takže som sa nemýlila, keď som o Edite premýšľala od začiatku ako o mŕtvej. Napokon aj keby nezomrela ako mladá počas vojny, už by mala dosť rokov. Snažím sa to vyrátať, ale zrazu je to jedno. Počúvam ticho v dome a premýšľam, či by Edita chcela, aby som sa o nej dozvedela viac, alebo sa predo mnou skrýva. Neviem si odpovedať a neviem sa rozhodnúť. Neviem rozluštiť jej odkaz. Je možné, že by ešte žila? Predstavujem si starú paniu s výraznými tmavými očami, so sivými a možno prefarbenými vlasmi. Mohla by žiť niekde na opačnom konci zemegule? Premýšľam o nej ako o mŕtvej. Ako o všetkých svojich mŕtvych, ktorí tak zvláštne mlčia, keď na nich myslím. Ako by tu boli, no nemohli hovoriť. Ale nejakým iným spôsobom mi dávajú najavo svoju prítomnosť. Veď čo by aj hovorili, tie naše reči, Bože môj, ani mňa to už nebaví. Hovoriť, počúvať. Čo aj napriek lístku, ktorý som našla, sa stal zázrak a zachránila sa. Môže kufor s obrazom a písomnosťami nejako súvisieť s útekom? Možno sa niekde skrývala. Možno mala Lu nesprávne informácie. Želám si, aby sa všetko na dobre obrátilo. Koniec je otvorený. Čo by po toľkých rokoch mohlo byť happy endom? Ak utekali, tak pravdepodobne na poslednú chvíľu a boli radi, že si zachránili holé životy. Ak nestihli ujsť, možno ich niekto ukryl. A možno už len ich veci. Mala by som sa povypytovať. Zájsť na obecný dom? A čo im poviem? Našla som na povale kufor a v ňom... Mala by som to odovzdať? Komu? Otvorím si knihu žalmov. Kedysi som to tak robievala. Otvorila som Bibliu na hoci ktorej strane a niečo som si prečítala. Kniha sa roztvorí na strane so žalmom číslo 6 a oči mi padnú na verše. Uzdrav ma, Pane, lebo sa mi kosti chvejú, aj dušu mám už celkom zdesenú. Musím niečo urobiť.